Dnes nás na cestách čakajú víkendoví šoféry. Varovanie: toto video obsahuje sprosté slova. Preto osoby staršie ako 18 rokov by mali toto video sledovať pod dozorom starších osôb. Pri nakrúcaní nebol nikto zranený ani zrazený. Aha, ušatý perkelt. Prepáčte, nedočiahnem na páčku na blinker. To je ďaleko. Tak a teraz ho obehnem ako na okruhu. A ešte ťa musím vybrzdiť, lebo budem predbiehať sprava. Dajný radárek. Pani kokos, ty ísť mal s tým autom? 140! Ježišmarja! Tak ťahaj, keď si sa tam nasral. Pre ďalšie zaujímavé video daj palec hore alebo odber.